On je profesionálny hasič, ona športovkyňa, ale inak točia na sociálne siete veľmi vtipné videá o živote v páre. Vítame tu Sáru Štangelovú a Patrika Valika. Vítajte, dobré ráno. Čaute, ahojte. Paťo, ty keď si začal s tvorbou videí, tak ti niekedy napadlo, že budeš mať taký úspech? Nikdy. Nikdy mi to nenapadlo, pretože jednak som to nezačal robiť ani preto, aby ma niekto sledoval. Pretože keď ja som začal točiť na ten TikTok, tak to nikto na Slovensku aj nepoznal. A myslel som si, že si to tam dávam tak pre seba a kamarátky, ktoré som vtedy mal, že s tým to ukážem. Jasne. Ale ja som sa zobudil zo dňa na deň, keď som videl na nejakom videu, že 5000 videní a ja som ani nevedel, že to proste zdieľam niekde, kde sa to zdieľa ako na Instagrame. Čiže začalo to rásť týmto štýlom a ja som nechápal prečo. Lenže ja som začínal robiť úplne iné videá, ako robím teraz. Čiže som mal viac detských divákov ako teraz skôr, tak 20+, no, keďže robíme ten partnerský content. Sári, aké boli tvoje začiatky? No, moje začiatky boli také zaujímavejšie, keďže ja som zo života profesionálnej športovkyne začala točiť na TikTok videá. So svojím tedy ešte kamarátom, potom neskôr priateľom. No a bola to taká dosť výrazná zmena, no z toho športového prostredia zrazu ma začalo vnímať aj viac ľudí spoznávať a bolo ťažké si na to zvyknúť, no ale... A vy dvaja ste sa spoznali práve prostredníctvom tých sociálnych sietí, že spojí... A čo vás spojilo, tá tvorba alebo niečo úplne iné? V podstate ja som v tú dobu nemal partnerku a chcel som Natášička povídať, mňa to vždy ako bavilo tá téma. Lenže keď som nemal partnerku, tak som si zháňal kamarátky, ktoré by mi akože hrali tú partnerku. A tak nejak som sa spoznal aj so Sarou, že som ju zavolal do videí. Sadli ste si. Sadli sme si, no bolo to také dlhšie sadanie si. Prečo? No, ja som to bral tak profesionálnejšie, že sme proste ako keby kolegovia, ktorí hráme nejaké scénky, ale čím dlhšie sme spolu vlastne boli, tým dlhšie sme si začali spolu, alebo lepšie sme si začali spolu rozumieť a zistil som, že vlastne wow, že ona je vlastne skvelá žena, že herečka, aká bola, taká bola, ale potom to začalo iskriť, no. Na začiatku bola hrozná herečka, akože to na rovinu, akože bolo to zle, ale ona sa tak v podstate zlepšila, že teraz hrá častokrát aj takú harpiu, takú žiarlivú ženu, psychoženu a niekedy to hrá veľmi, veľmi dobre. Veľmi presvedčivo? Presvedčivo, ale nie je taká, že preto hovorím, že to hranie jej sa dosť zlepšilo, lebo ju ľudia vnímajú ako takú zlú ženu v tých videách, že je taká žiarlivá a takto. A ona je ináč také zlatičko, že doslova sa musí premáhať, aby to zahrala, tak by bolo výhodne. No a kto určuje tie úlohy, ktoré si rozdávate potom v tom konečnom videu? Lebo vieš, akože, kto ju zasadí do tej úlohy harpie? No väčšinou ja. No. Aj my už, a sme doma. A chuďatko, ona teraz číta, získala takýto imidž. Áno, keď si ona číta ten scenár, že zase som niečo napísal večer, keď idem domov potom z práce, pred spaním väčšinou to v hlave nejak tak premýšľam. Potom je to ukážem, ona, ježiš, zase ma budú tí ľudia brať, ako keby som bola zlá. Prečo ty zo seba neurobíš niekedy zlého? Ale hovorím, že mne sa to hodí proste, tá žiarlivosť na tie ženy. Sari, vieš čo? Mala by si v skutočnom živote na ňo byť taká, že ako harpia a potom už ti nebude dávať takú úlohu aj do videí, že bude mať toho dosť. Ale je to také nepríjemné celkom sem tam, pretože ako keby som si už vytvorila takú personu na tom internete, lebo ono, aj keď to väčšina ľudí vie, že to hrám na tie videá, že to nemáme nastraženú skrytú kameru doma, že to není skutočné. Nie. Ale to niektorí tak berú, ale to je to. Ale naozaj, my sme potom začali tie videá dávať aj na Facebook. A naozaj tí ľudia tam, niektorí taká už tá trošku staršia kategória na tom Facebooku, oni si naozaj myslia, že to je ako skutočnosť a potom sú tam také niekedy aj nepríjemné komentáre. Čiže v podstate niekedy sa až bojím, aby niekto na ulici nepovedal niečo, ale... Tak ešte keď ti niekto niečo povie, to ešte to najmenej. Deje sa všeličo na uliciach, ale poďme sa pozrieť, čo sa deje na tých sociálnych sieťach, lebo stále len rozprávame o tom, aké videá nakrúcate. Bolo by fajn, keby sme si pustili aj nejakú ukážku. Tu je, nech sa páči. Ahoj. Čauko. Ty však, ty vyzeráš ešte lepšie ako na fotkách. Teší ma. Otoč sa mi, ukáž sa mi. Jak otočiť? No úplne akože 360. Dobre, to som nečakal takto na úvod. To si robí... Čo? Zlato, vedel si, že ženy povedia denne v priemere až 30 000 slov a chlapi len 15 000? Čo si vravela? To bude preto, že sa furt opakujeme.
Zlaté. Teraz sme už aj videli, že čomu sa venujú tí, ktorí vás nepoznali, tak si dokážu spraviť obraz o tom, že ako to všetko vyzerá. Chcem sa vrátiť tým komentárom, o ktorých si začal rozprávať, že teda stretávate sa aj s tým hejtom na sociálnych sieťach a s tým, že nie je to vždy len o tom, že ľudia vedia pochváliť a ľudia vedia byť príjemní a vedia vytvárať takú zdravú komunitu. A hlavne, že sa zabavia, však tu ide o to, aby sa zabavili, nie? Áno, ale väčšinou... Ako naozaj, stretáme sa s veľmi hnusným hejtom niekedy a zo začiatku už je to trošku lepšie, stále s tým ešte bojujem, ale naozaj hovorím si, že čomukoľvek by sme sa venovali, vždycky sa nájde niekto, komu sa to nebude páčiť. A to je škoda. A kto je terčom toho hejtu viac? Ty alebo, alebo Paťo? To asi úplne 50. Či je to úplne je to, hej? Ako hej. Muži sú dosť hnusní v tom, že urážajú vzhľad, lebo akože to je na dennom poriadku, či už nejaké partie. Muži urážajú vzhľad? My čo vyzeráme všetci, ako keby sme vyšli práve z jaskyne, teda väčšina z nás, a my urážame niekoho vzhľad? To, akože vážne sa toto deje na tých sociálnych sieťach? Áno, väčšinou muži. Fakt. Mm-hmm. Ženy sú skôr také podporné, že zastávajú sa tej Sary a muži sú zase takí, neviem prečo to robia, neviem prečo ju urážajú, ale niečo s tým buď kompenzujú. Alebo... A navážajú sa do teba? Ako... No jasné. No áno, veľmi často. Wow. Ako to už je čokoľvek. Napríklad teraz sme pred pár dňami videli príspevok od profesionálnej plavkyne. Áno. A bola tam prirodzene teda v plavkách. Ano. A aj keď som si čítala tie komentáre, tam samozrejme náražky na prsia. A to je podľa mňa hrozné, lebo ona tam hovorí niečo naozaj prínosné, hovorí tam o športe, o úspechu a nájde sa vždycky nejaký chlap, ktorý tam napíše, že nemáš prsia. Ako keby ona nemala doma zrkadlo a nevidela, ako vyzerá, to je fakt ako... Za mňa to je strašné niekedy. Čiže ten body shaming asi dosť príznačný, najmä od tých, ktorí... Som si istý, že to všetci tí, ktorí to píšete na tých sociálnych sieťach, že vy ste dokonalé stvorenia a Adonisovia s dokonalými postavami a podobne. Poďte teraz do ňoho. Poďte kľudne. Treba na Facebook Telerana alebo na Instagram, poďte do Tomáša. No. Ale my ideme na chvíľočku do Paťa, samozrejme v slušnom a v dobrom. Ty si totiž tam, ja som to spomínala v úvode, profesionálny hasič. Ano. Stále pokračuješ v tvojom zamestnaní. Nerozmýšľal si nad tým, že by si sa úplne na 100% stal takýmto... No, často je hánený ten výraz, ale poviem, že ten výraz proste je taký je zaužívaný influencerom. Áno, či si zvykám na ten výraz, ale... Nikdy, teda, klamal by som, keby som nerozmýšľal nad tým, ale vždy sa vrátim k tomu, že je to moja hlavná práca a hlavne ma baví. Nerobím ju kvôli peniazom, pretože to influencerstvo mi to už niekoľkonásobne akože prekročilo tú hranicu toho hasičstva, teda platu. A už len kvôli tomu môžem s čistým svedomím povedať, že toho hasiča nerobím kvôli peniazom, pretože mňa to baví a je to niečo v mojom živote prínosné. Tie videá sú OK, pobavím ľudí, niekedy naštvem, ale... To hasičstvo mi stále ostane v srdci, že reálne tam s tými chalami pomáhame pri čomkoľvek. A preto sa vždy k tomu vrátim, že nie, že aj keď som mám nejaké také myšlienky, že niekedy, ale nie. A ovplyvnilo už toto celá táto zábavka vaša, či ovplyvnila aj ten tvoj profesionálny život hasiča? Snažím sa to oddeľovať, pretože nie je to ani jednak povolené v miestach ministerstva vnútra niečo natáča a takto, takže tam sa to snažím nejako separovať, ale... Nechcem natáčať jednoducho videa v práci. To dáva zmysel, ale čo napríklad tvoji fanúšikovia alebo fanúšičky? Stáva sa, že ma na výjazdoch spoznajú, to je úplne bežné, ale ak sa chcú fotiť alebo takto, tak im jednoducho poviem, že nie. Mm-hmm. Jednoducho teraz som v práci a už keď máme akože pokoj, že máme všetko zbalené, že ak odchádzame, tak vtedy OK. Ale zase nie je to vždy, pretože nie vždy zasahujeme v meste, kde je ten počet ľudí väčší. Je to túto dopravné nehody alebo nejaké požiare, tak tam sa nezlukujú nejak extra ľudia. Mm-hmm. Čo plánujete v najbližšej budúcnosti, Sári? No, my to vždycky tak hovoríme, že my sme není takí plánovači. Ja som za to, že čím menej plánujeme, my nechávame tak preplávať tým životom skôr. Ale také naše najbližšie plány, no sme teraz v dvojizbaku, takže počítame, dúfajme v najbližších rokoch aj s tým, že by sme sa možno rozrastli, takže sme riešili väčšie bývanie, teda väčší byt. Takže dúfam, že nám všetko vyjde, lebo toto je taký asi jediný plán. Nikdy sme nemali... Ale ani to nechceme plánovať, že teraz sa to ide diať, teraz proste práve kvôli tomu chcem ísť do väčšieho, aby keď sa niečo stane, čo už sa tomu nejako nebraníme, tak aby sme mali priestor. Mne sa veľmi páči tvoj zdravý pohľad na celú tú vec ohľadom tých miliónov pozretí, videní a influencerstva a neviem čo, všetko jednoducho toho života na sociálnych sieťach, pretože Paťo niekde povedal, budem ťa citovať, moja sláva na TikToku je niečo, čo rýchlo
rýchlo prišlo a rýchlo aj odíde. A toto je asi dôležité si pamätať a uvedomovať. Mnohí to nerobia a potom narazia často do steny a ten stret s tou stenou býva prudko bolestivý. Takže asi si to treba zapovať. Ja mladých influencerov, že oni rýchlo tiež prišli k nejakým číslam, k slave alebo k popularite, ale ja na to pozerám trošku už triezvo, však mám svoj vek a viem, že to je niečo pominuteľné. A tam stačí zásah Instagramu, vymaže účet, alebo čo, a je a proste poprímne. Je vybavené. No? Je vybavené. My nie sme nejaké osobnosti, celebrity, showbiznise. My sme proste obyčajní ľudia, čo majú mobil ako každý iný, alebo kameru a môžeme robiť videa, koľko chceme. Raz, keď nám to tej siete padnú, tak neviem, kam by sme sa pohli. Čiže preto tá práca, to nie sú moje zadné vrátka. To je moja hlavná práca. Preto aj tak rozmýšľam stále. Veľmi sympatický mladý pár, my vám držíme palce, nech sa vám darí vo všetkom, čo si zaumienite. Najmä nech ste zdraví, šťastní, spokojní.